pardon, ticho. Tomáš, jste tenor, bariton alebo bas? Bas. Dobře, tak pojďte. Jo ho ho ho. Nižšie. Jo ho ho ho. Dobre, ale viac prirodzenejšie, nemusíte na niečo hrať sa tlačiť. Proste úplne prirodzene. Ešte nižšie pôjdeme. Jo ho ho ho. OK. A ešte nižšie. Vymeníme vás. Prečo? No, aby váš hlas lepšie vynikol. Pôjdete, alebo dáme vás doprava. K tenkým hlasom... Tam sa bás nehodí. Pišta, prosím vás, vymeňte sa s Tomášom. Jasličky vložila kríž.